celkom nerozumiem, čo Kubo hovoril, lebo ja som ešte zlý zombie film nevidel. Takže neviem presne, že, čo on tým myslel. Ale ukážeme si... Nevidel som ich toľko, hej, ja si zase vyberám, ale... Ale neviem presne ako... A vlastne videl, áno. Videl som Mŕtvy sneh. Výborný film. V každom prípade cieľom tejto prednášky je ukázať, že správne nástroje na študovanie zombií alebo aj podobných problémov, ako sú so zombiami, je práve matematika. Alebo fyzika, alebo informatika. On to neznie úplne pravdepodobne. Človek by si myslel, že by mal radšej ísť na FTVŠ, ale nie je to tak. V skutočnosti práve tu dostanete to, čo potrebujete, aby ste vedeli, čo vlastne so zombiami treba robiť. Takže najprv by sme si prešli, čo to zombia je. No, lebo matematika je tak založená, že musíme vedieť, čo vlastne študujeme a čo to zombia je. Predpokladá sa, že pojem zombie pochádza z afrokaribského náboženstva vúdu a tie zombie tam fungujú úplne inak, ako si to predstavujete vy. Zombie vznikajú zo živých ľudí, ktoré prídu k šamanovi, veľmi silný, ten šaman musí byť mocný. A šaman ich posype zombie práškom. Zombie prášok je silný neurotoxín, čo teda skôr by sa dalo študovať na farmaceutickej fakulte. A ako náhle ich posype tým neurotoxínom, tak tie zombie začnú byť paralyzované. A prebieha to, nie je úplne jasné, tie detaily nie sú jasné, na to treba študovať nejakú biofyziku trebárs, ale spomaluje sa činnosť srdca, činnosť pľúc a ostatných orgánov a vďaka tomu mozog nie je dostatočne okysličovaný. No a práve ten nedostatok okysličovania mozgu spôsobuje to, že prichádza k poruchám mozgovým a šamán preberá moc nad týmito zombiami. Čiže takto nejak si to predstavujú a tí, čo z vás videli nejaké zombie filmy, tak vedia niečo veľmi dôležité. Takto zombie nevyzerajú. Takže my sa nebudeme venovať, toto prenechám nejakým iným odborníkom, venovať analýze zombie tohto typu, čo je pomerne ťažký problém, hneď zistíte kvôli čomu. Ale budem sa venovať tzv. Moderným zombiám. No a moderné zombie sú to, čo vy poznáte. Ich vznik nie je jasný, ako vzniknú zombie, ako vzniknú prvé zombie, to sa nevie. Zvyčajne to vo filme je nejak zahmlené, alebo je tam nejaké vysvetlenie, že kvôli radiácii, alebo sa prenášajú sa zmutovanými včelami. No? Alebo to je nejaký vírus, hej, ktorý sa tam šíri medzi ľuďmi, alebo medzi zombiami neskôr. Nie je to jasné, ale v princípe ide o nejakú prenosnú chorobu. Zombie sa vyzerajú inak. Vidíte, že čím sa tá zakladajú nejaké rozpadajúce sa meso, to je veľmi dôležité. Potom oči, si všimnite, oči bývajú zvyčajne biele alebo zakalené. A takisto je dôležité, že majú početné zranenia. Hej, nie len to, že sa rozpadávajú, ale naozaj sú zranenia. Ich vlastnosti sú, že necítia bolesť a postupujú pomerne bezducho. Hej, majú veľmi malo vlastnej vôle. Sú lákané len inštinktami. Tie inštinkty sú jesť ľudské meso, napadať ľudí a zabíjať. No, jednoduché. A okrem toho sa pohybujú. Veľmi dôležité pohyb bol odmeraný, boli rôzne merania v tých filmoch, zistilo sa, že postupujú asi 30 cm za sekundu. Tá rýchlosť. Len aby bola tá predstava, to je pomerne náhodný pohyb, ja sa možno hýbem asi takou rýchlosťou, je to dosť pomalé. Blok dlhý asi 3 km, to bude dôležité neskôr, prejdete asi za 11 minút. Ano, čiže 11 hodín, prepáčte, 11 hodín samozrejme. 11 hodín trvá prejsť 3 km, čiže nie je to moc rýchle, áno. Ale zase nie je to až také pomalé. No? Zombie je dôležité, necestujú autami, veľmi málo kedy, to zvyčajne je veľmi zlý film, keď zombia cestuje, a rozhodne necestujú lietadlami. No? To je tiež veľmi dôležité, lebo to by neprešiel by cez kontrolu. Takže zombie to nemajú ľahké na cestovanie, musia väčšine cestovať peši. A matematicky, alebo vôbec, keď budeme hovoriť o zombiách, budeme modelovať populáciu zombí a na to, aby sme modelovali populáciu zombí, musíme rozlíšiť tri triedy osôb, ktoré budú v našich modeloch vystupovať.
ten základný model bude bude skladať z ľudí označených L, to budú zdraví ľudia, nákazliví, hej, každý je nákazlivý. Tam vidíme jedného takého obyčajného človeka, ktorý by mohol ľahko podľahnúť zombiám. Potom tam máme zombie, ktorí budú označovaní ako Z, a napokon mŕtvi. Mŕtvi samozrejme nie sú definitívne mŕtvi. Áno, ale mŕtvi sú, aspoň v tom momente sú mŕtvi. Áno, to je dôležité, že v tom momente sú mŕtvi. Takže toto je základný model a my sa budeme snažiť zistiť, ako sa na základe nejakých jednoduchých pravidiel, ktorým povieme, akými sa tie zombie riadia, alebo vôbec tie interakcie medzi nimi, ako sa bude vyvíjať tá populácia. No a budeme vychádzať z nasledujúcich predpokladov. Tak jedna vec, že počas toho celého ľudia sa normálne rodia a umierajú ako prirodzenou smrťou, ako takto trebárs. No. Mŕtvoly sa prebudzajú a menia sa na zombie, hej, to je bežná vec, to viete. Ďalej, keď máte súboj zdravého človeka so zombiou, tak sa môže skončiť víťazstvom zombie. Áno, a čo sa vtedy stane? Dôležité, že človek sa stane zombiou. No. To je tiež dôležité. A napokon sa môže skončiť aj víťazstvom človeka a zombia umiera. Zvyčajne na to, aby človek zničil zombiu, musí odstrániť mozog, alebo proste musí to byť niečo s hlavou, hej, odťať hlavu, odstrániť hlavu, porušiť nejak mozog. Keď narušíte mozog len mierne, zvyčajne to len dočasná strata tej koordinácie tej zombie a neskôr zombia znovu môže fungovať ďalej. Čiže dôležité je definitívne sa zbaviť mozgu. No? Toto je veľmi dôležité pre vás všetkých. Keď si máte jednu vec, odduje z tejto prednášky, mozog musí preč. No? To je veľmi dôležité. No, to je veľmi dôležité. No, na to, aby sme mohli prejsť k tomu modelu, ktorý bude formou diferenciálnych rovníc. Áno, budeme potrebovať diferenciálne rovnice. To je niečo, čo sa neučí ani v prvom ročníku na matfize, musím povedať, ve väčšine smerov. Napriek tomu my budeme potrebovať diferenciálne rovnice. Tak aby sme prešli k diferenciálnym rovniciam, si potrebujeme podať jednoduchú vec. Keď máte objekt pohybujúci sa rýchlosťou 40 km za hodinu, ako napríklad toto protizombie auto, a hýbe sa 2 hodiny a jedným smerom, áno, to je dôležité, 40 km za hodinu, 2 hodiny, tak sa jeho poloha zmení o 80 km. Čiže tu na to vidíte v tejto rovnici, poloha v čase t plus delta t minus poloha v čase t je v krát delta t, lebo to si miesto 40 zosadíte v, miesto dvojky delta t, to je celé. Áno. Čiže zmena polohy je rýchlosť krát čas. Toto viete z fyziky, to je takže už viete skoro diferenciálne rovnice, lebo teraz čo treba urobiť, toto platí aj pre veľmi krátke časy, a keď toto predelíte nejakým delta t, to obidve tie strany, tak dostanete rovnicu, kde na jednej strane je zmena polohy, to je okamžitá zmena polohy, a tá je rovná rýchlosti. No? Čiže pre nás je len dôležité vedieť, že táto čiarka vždy znamená zmenu, rýchlosť zmeny, a v je tá rýchlosť, je toho auta v našom prípade. No a my sa musíme pozrieť tiež na nejaké zmeny, hej, my budeme vedieť, ako rýchlo sa tie zombie menia, ich počet, ako rýchlo sa mení počet mŕtvov a všetky tieto dôležité veci, áno? Toto potrebujeme vedieť a potom môžeme už uvažovať v nejakých rovniciach. Keby auto stálo, čo sa stane, tak jeho rýchlosť je nulová, čiže ten znak, tá zmena P s čiarkou bude nula. No? Čiže keď niečo stojí a nemení sa, tak to je nula. To je všetko, čo potrebujete vedieť o tom. Dosť málo. No, teraz nás bude zaujímať, že čo sa deje s počtom ľudí. Viete si predstaviť, čo tu prebieha? Toto ale nie je zo zombie filmu. To je z iného filmu. Zdá sa, že... No to je škoda. Ešte na zombie nebol nasadený. To je veľká škoda. V každom prípade ľudia sa rodia. Áno? A za čas delta T, keď máte počet nejakých ľudí, tak sa to dá nejaký spriemerovať, že rho je nejaké percento, nejaké, ktorý práve v tom čase delta T budú mať, koľkým matkám sa narodí to dieťa. No a čiže tento člen, ako keby kladný člen, znamená, že počet ľudí rastie, lebo sa rodia. A čím viac ľudí máme, tým viac sa rodia. No, to je také pomerne logické. Okrem toho ľudia aj umierajú prirodzenou smrťou, hej, trebárs ste videli, že trebárs rozreže niekto motorovou pilou počas kúzelnického pokusu. Táto prirodzená úmrtnosť je tam tiež a tiež čím viac ľudí máte, tak tým väčšia šanca je. Taktiež sa vám môže stať, že tu sa pošmyknete na schodoch. Áno, to všetko sa môže stať, viete. To sú proste rôzne veci. Tá delta není zvyčajne veľká, veľmi veľká, ale tam nejaká delta je. No a napokon tu máme to dôležité. To sú súboj ľudí so zombiami. Ľudia, keď so zombiami bojujú,
tak je nejaká šanca, že prehrajú. Áno, a tá šanca, alebo taký nejaký rýchlosť, ako sa dostáva, vzhľadom na ten počet tých osôb, je sa označí ako beta. Takže celú tú rovnicu, počet ľudí sa mení, oni sa rodia, to je ten ročlen, delta člen je, čo zomierajú, a minus beta, keď sa menia na zombie, vďaka tomu, že prehrajú súboje. No, že počet ľudí. No a toto môžeme robiť aj so zombiami. To je veľmi jednoduché. Rovno môžeme prejsť na túto rovnicu. M sú mŕtvoly, to je z mŕtvych stanie. Áno? Čím viac mŕtvol, tým viac zombí nám bude z mŕtvych stať. Tu na ďalší člen sú, to sú tie vyhraté súboje. Pamätáte, sú ľudia mali minus beta OZ. Zombie majú plus. No? Čím lepšia väčšia beta, tým lepšie pre zombie. No? A čím väčšia alfa, to sú zase tie zombie, čo prehrajú a oni potom zomrú, hej, stanú sa z nich aspoň dočasne mŕtvoli, je, to je charakterizované na tou alfou. Alfa nemusí byť moc vysoká, ale v prípade dobrých bojovníkov môžete očakávať vysokú alfu, áno? Dobrý bojovník má, dokáže tú alfu posunúť vysoko. Uvidíme, či takí vôbec sú. To sa uvidí. Takže toto je rovnica, ktorá popisuje počet zombie a napokon máme ešte mŕtvych. No a to je jednoduché, oni, toto sú ľudia, ktorí, to sú ľudia, mŕtvoly, ktoré z mŕtvych stanú, áno, už nie sú mŕtvolami, to sú zombie, ktoré zomrú vďaka súboju s človekom a napokon ešte ľudia, ktorí zomreli prirodzenou smrťou. Hú, výborne, jednoduchá sústava diferenciálnych rovníc, ktorá popisuje to, koľko zombie, ľudí a mŕtvych máme v rámci tohto modelu. No a všimnite si, že keby sa ľudia nerodili, tak teraz každý v hlave si môže skúsiť spočítať tie rovnice. A všimnite si, tu na ľudia sa zomreli a tu sa stane z nich zombie, mŕtvola. Tu na z ľudí sa stáva zombia a v zombiach to pribúda. Tu na zombia sa stáva mŕtvolo, tu na pribúda. Každý člen, ktorý je mínus, má aj ďalší člen s plusom. Okrem tých ľudí, čo sa rodia. To znamená, že ak by sa ľudia nerodili, tak sme mali zákon zachovania tiel. No? Počet ľudí, zombí a mŕtvol dokopy je konštantný. No? To je veľmi dôležité. No? Veľmi dôležité je konštantný, lebo viete, ak to má mať nejaké pravidlá, tak musíme si ich ujasniť. Áno? Toto je veľmi dôležité, že tela len tak nemiznú. No, môžeme si to aj nakresliť. To je taký obrázok, ako si to môžeme zakresliť. Tak toto kreslia chemici v skutočnosti, alebo biológovia, ale aj matematici. Ľudia sa tu narodia, hej, či máme viac ľudí, tým sa rodia ľudia. Ľudia sa premeniajú na zombie, podľa toho, koľko máme ľudí a zombie. Zombie sa stávajú mŕtvolami po prehratých súbojoch s ľuďmi. Mŕtvoli z mŕtvych stávajú a napokon ľudia zomierajú. No. Čiže tento obrázok mi hovorí presne, ako vyzerajú tie diferenciálne rovnice. Čiže matematika sa dá reprezentovať obrázkami a vy môžete uvažovať iba v tých obrázkoch. Hej, to je veľmi zaujímavé, že nemusíte vždy nutne počítať nejaké písmenká. Hej, niekedy stačí iba kresliť obrázky a obrázky nám povedia, čo sa deje. Takže toto je ten model, no, ale keď sa pozrieme na ten, viete, film zvyčajne prebieha v krátkom čase. Film môže zabrať 10 hodín a vôbec celá tá epidémia zombie, to je rýchle. Áno, to očakávate, že to je veľmi rýchle. Čo to znamená, že to je rýchle? No veľa ľudí sa nenarodí za ten čas. Viete, a hlavne majú iné starosti často, takže zanedbáme, áno, zanedbáme to, že ľudia sa rodia. To je výborné, lebo hneď máme zákon zachovania, áno? Á, nezabudnite, to je veľmi dobrý krok. Okrem toho, ľudia toho prirodzenou smrťou, viete, není čas na kúzelnické pokusy. Áno, není. Ako úplne vážne tá píla, proste není. Není, to proste robia iné veci ľudia, áno? Čiže zanedbáme aj prirodzenú smrť a necháme len ľudí prehrávať so zombiami, zombie prehrávať s ľuďmi, meniť sa na mŕtvoly a mŕtvoly samozrejme z mŕtvych stať. Tento model má nejaký problém. To sa, k tomu sa ešte dostaneme. Hej? Problém je, že napríklad človek zabije zombiu a zombia potom stane z mŕtvych. Ha, ale sme si povedali, keď odstraníte mozog, je koniec. Čiže tento model nie je dobrý. Napriek tomu toto nejakí veci studovali. No? Takže pozrieme, že čo by sa stalo, keby to takto bolo. No a najprv si musíme povedať niečo o rovnovážnom stave. Ja musím zobrať stoličku. A ideme robiť pokusy s rovnovážnym stavom. Fyzika, no? Takže toto je rovnovážny stav. Čo to znamená, že máme rovnovážny stav? To znamená, že sa stolička nehybe. Jasne, že zem sa točí a všetko možné, hej, ale v sťažnej sústave s touto miestnosťou sa tá stolička nehybe, stojí. Aj keď jej atómy oscilujú, áno, ale napriek tomu stojí. My si myslíme, že stojí. Dobre, to je rovnovážny stav. Stolička môže stáť aj takto. To je tiež rovnovážny stav.
Vlastnosťou týchto stavov je, že sú stabilné. Čo to znamená, že sú stabilné? Keď ja ho málo vychýlim, vráti sa naspäť do toho istého stavu. V tomto prípade to není úplne tak, lebo keď ja ho trochu vychýlim, ona sa môže trochu posunúť. Tomu sa hovorí tzv. Orbitálna stabilita, ale to nie je teraz dôležité. V každom prípade tie stoličky malým výchylkám nejak nepodliehajú a sú pekne stabilné. Toto je stabilný stav, toto je niečo, čo často vy chcete nejak dosiahnuť. Máme aj nestabilné stacionárne stavy alebo rovnovážne stavy. A každý z vás to skúšal niekedy. Viete, že existuje tu taká poloha tej stoličky, keď ju nakloním, tak tam bude stáť. Nebude stáť, ale nebude sa hýbať. Aspoň zlomok sekundy nejakým sa nebude hýbať. Čiže tam existuje rovnovážny stav medzi touto polohou a touto, ale že ten stav je nestabilný. Lebo keď ju vychýlite len úplne malé linko, tak ona okamžite prejde do iného stacionárneho stavu. Takže to je stacionárny stav, ale nestabilný. Výborne. Máme predstavu o tom, čo to je. A teraz sa pozrieme, že čo je s tými zombiami, s tými... aké sú ich stacionárne stavy. No a to znamená, že musíme položiť, keď je stacionárny, tak sa nemenia tie počty, takže to je všetko rovné 0 a musíme vyriešiť tie rovnice. L a Z a M sú neznáme. No vidíte, že L alebo Z musí byť 0, keď je L alebo Z 0, tak aj M musí byť 0. Takže M musí byť 0 a L alebo Z môže byť 0. Máme dva rovnovážne stavy. Žiadni ľudia, žiadni mŕtvi, všetci sú zombie. Áno? Časom všetky mŕtvoly, tam je veľa mŕtvol, a oni sa časom stanú všetky zombiami. Samozrejme. Alebo napokon nebudú žiadne zombie, žiadni mŕtvi a všetci sú napokon zdraví. Čo? To nevyzerá moc pravdepodobne, že? Ale tak sú to stacionárne rovnovážne stavy. No, ale už viete, ako to dopadlo, že? Stav, kde sú všetko iba zombie, je stabilný. Stav, keď sú iba ľudia, je nestabilný. Stačí čokoľvek, jedna zombia a koniec, áno? To znamená, že v tomto modeli bez ohľadu na to, ako rýchlo z mŕtvych stávame, ako rýchlo, ani Chuck Norris nepomôže. No? Nemá šancu. V tomto modeli my vieme povedať dopredu, všetci budú zombie. No? Nedá sa nič robiť. No a tu je taký priebeh, ako to môže prebiehať taká tá epidémia. Na začiatku máme proste samých ľudí a žiadne zombie a nejak sa do toho tá jedna zombia dostane do toho systému a čo sa stane je, že počet ľudí takto klesne, počet zombií takto stúpa, počet mŕtvych nekreslím, ale vidíte, že počet zombií na stúpa, oni už nezomierajú, takže iba mŕtvi sa menia na zombie. Časom sa počet zombií dostane na ten pôvodnú hranicu. No takto to bude vždy. No ale to nie je, samozrejme, nezabudnite to odstraňovanie mozgu. Áno, to tam není. To tam není, to je proste zlé. No a na toto došli teda ďalší matematici, Witkowski s Bayesom v roku 2009, publikovali článok s názvom Bayesovská analýza epidémie. Špeciálne o zombiách a chrípke. A oni presne poukazujú na to, že chlapci, ale vy ste to nespravili dobre. Zombiám, keď odstraníte hlavu alebo ich zničíte ich mozog, tak oni proste zomrú. To znamená, že takto nie je. No a pozreli samozrejme literatúru odbornú, v tomto prípade filmy Night of Living Dead, Dawn of the Dead a Day of the Dead. A vo všetkých týchto troch filmoch to tak funguje. Odstránenie mozgu hlavy alebo odstránenie mozgu jednoznačne vedie ku koncu zombie. Oni to sledovali v tých filmoch, či tie zombie, ktoré majú odstránené hlavy, či sa znovu objavia v tých filmoch. Neobjavili. Jedine, že by sa prezliekli, ale to nečakáme, že sa stalo. Takže predpokladá sa, že teda tie zombie sú naozaj definitívne odstránené a nie sú. No? Takže toto je dôležitá vec. No a navyše sa ukázalo, že tiež to nie je tak, že človek zomrie a je z neho iba mŕtvo a to tak není. Ukázalo sa, že v tých filmoch ľudia páchajú samovraždy. Prečo to robia? Alebo sa nechcú stať zombiami. Cíti, že prehrá súboj, necíti sa na neštudoval FTVŠ. Vyrieši to veľmi jednoduchým spôsobom, áno. A tým sa vyhnú tomu zombifikácii, áno. Vyhnú sa zombifikácii ľudia tým, že spáchajú sami samovraždu. Takže je tam nejaká delta, ktorá hovorí o tom, že to sú tie samovraždy ľudia, priamo môžu sa stať mŕtvými. Áno? Môžu aj umrieť nejakou prirodzenou smrťou, ale to sme si povedali, že to zase není veľmi pravdepodobné. Možno dopravné nehody, to môže byť. V každom prípade ten model je takýto. No a teraz sa ešte ukáže, že v skutočnosti to nie je celkom tak. Keď si pozriete tie filmy poriadne, keď bojuje zombia s človekom a vyhrá zombia, to nie je, že človek sa stane hneď zombiou a hneď začne zabíjať. Nie. Človek leží. To je veľmi dôležité. Leží a nehýbe sa. Dlho. On je v skutočnosti mŕtvy
Ale táto mŕtvola, to vieme, tá tejto sa stane zombia, samozrejme. Takže pridali ešte skupinu, ktorá sa volá, že exponovaný, teda exposed po anglicky. Čiže ľudia, keď prehrajú ten súboj, tak sa stanú iba touto, ešte iba exponovanou osobou a až tá sa potom nejak časom mení na zombiu. Áno, ale ľudia, keď spáchajú samovraždu, tak sa tomuto vyhnú a stanú sa rovno mŕtvolami, ktoré sa už nevracajú do systému. No, takže toto je model, ktorý je o dosť lepší. Áno. A teraz otázka, majú ľudia šancu? Pomôžu Chuckovia Norrisovia? Takže čo títo dvaja autori, Witkowski s Blythom, urobili? Oni si pozerali tie filmy, na základe toho nafitovali parametre. Oni zistili, aké parametre naozaj sú, lebo viete, musíte robiť experiment. A s tými parametrami potom zistili, ako to naozaj dopadne. Pozrieme sa, k čomu došli. Ešte najprv zjednodušili model. Lebo viete, aj matematici, toto je moc ťažké, moc veľa parametrov. Matematici povedia, no čo keď sa tie mŕtvoly, ako čo ležia na zemi, tí porazení ľudia menia veľmi rýchlo na zombie, relatívne rýchlo, tak to môžeme možno zanedbať, tomu sa hovorí kvázistacionárna aproximácia. A nie je úplne jednoduché ukázať, že toto je naozaj pravdivé, ale v tomto prípade tento krok naozaj sa dá ukázať, že za akého predpokladu medzi tým časom, ako tá zombia letá, ten mŕtvý človek leží na zemi a rýchlosťou, ako prehráva súboje a sporovnáte s populáciami, sa dá ukázať, že toto je naozaj dosť dobrá aproximácia. A napokon sa ukáže, že v tých filmoch tých samovrážd nie je veľa. Urobí to zvyčajne hlavný hrdina, alebo ďalší, ale ostatní to nerobia. Netušíme prečo. Ale tú deltu môžeme tiež zanedbať. V tých filmoch, hej, pozrieme sa na dáta. Hej, musíme sa pozrieť na reálnu situáciu. Nie, že si to vymyslíme celé, áno. Musíme pozrieť, ako to naozaj je. To znamená, že člen s deltou môžeme zanedbať tiež. Takže z toho hľadiska môžeme ten celý model zjednodušiť a pozrieť sa na takýto iba jednoduchší model. No a teraz sa ukazuje, že tie rovnovážne stavy sú znovu také isté ako predtým. To znamená, že všetci sú, napokon máme nula zombí alebo nula ľudí. Jedni musia zvíťaziť. No a rovnovážny stav, kde je nula zombí, to chceme, je stabilný, do takej symetrie pomerne jasné, keď alfa je väčšia ako beta. To znamená, že keď zo súboja, keď sa stretne človek so zombiou, človek má väčšiu pravdepodobnosť, že zvíťazí, ako tá zombia. To je výborné, máme šancu. Ano? To znamená, že to není vôbec také zlé. Prečo to je také iné od toho minulého? Lebo nevstávajú z mŕtvych mŕtvoly. No, tie mŕtvoly, ktoré sa nám vracali do systému, proste oni zabezpečovali takú kompetitívnu výhodu tým mŕtvolám, teda tým zombiám, že ľudia nemali žiadnu šancu. To znamená, že to by bol zlý film, keby sa to tak dialo. No? To znamená, že toto je o mnoho lepšie a dáva nám nejaké dobré výhliadky. No, takže teraz sa pozrieme na experimentálne dáta. No a experimentálne dáta je, že títo vedci sledovali tieto filmy, pozerali, koľko času asi uplynulo toho vnútorného filmového času, áno, v tom filme. Vidíte, že tento film Shaun of the Dead trval 31,5 hodiny zhruba, a tento Night of the Living Dead iba 10 hodín, čiže to bola rýchlejšia. A počítali počet zombí. Počítali, ale ako počítať počet zombí? Oni počítali v skutočnosti hustotu zombí a počítali to, že keď sa boli nejaké väčšie scény, kde bolo vidno asi 50 metrov štvorcových, tak počítali, koľko tam tých zombí je. To není jednoduché a vo všeobecnosti experimentálne vedy nie sú jednoduché. Keď chcete namerať takéto dáta, to nie je jednoduché. Ukážeme si asi, že ako došli ku koncu toho filmu Shaun of the Dead, tam tie čísla 80 a podobne, tak môžete skúsiť počítať so mnou. Skúsme si ukázať ukážku. Počítajte zombie. No? Nesledujte nič iné, len počítajte zombie, prosím vás. No koľko? Asi 10? To bude tak 10, podľa mňa 1, 2, 3, 4, nie je to ľahké, 5, 6, 7, 8, 9, 12, radovo 12. Ale to iba z jednej strany, ešte počkajme chvíľu. Hej, tam sa niečo deje, tam sú ďalšie. 14. Na toto potrebujete informatiku, áno? Na toto potrebujete informatiku, lebo toto už naozaj není ľahké počítať ručne. Tomuto sa venujú mnohé matematické vedy, ako napríklad z tohto spočítať počet tých ľudí. No, to tiež môžete študovať, to je už skôr informatika, ale môže to byť aj segmentácia obrazu a proste iné veci. No toto sa ukazuje, že proste, keď ich netrafí do toho mozgu, tak to nepomáha. Potvrdzuje to naše idei. Vidíte, hlava je ten najlepší. Tu to je ďalší, ten nebol ešte počítaný. Takže to treba pridať. A áno, a ten
Ten ale, to, vidíte, všimnite, ten vyzerá ako tá voodoo zombia. To je nejaká chyba. To sa ešte stala chyba v tom filme. Tie filmy nie sú vždy konzistentné. Oni majú nejaké problémy. Ten nevyzerá ako... Nemal nejaké rozpadávajúce meso. Tá žena už je, to je v poriadku. Tá je, to už bude okolo dva... Proste to už bude väčšie číslo. A ešte sa ukáže časom, že ešte z iného smeru prídu ďalšie zombie. To hneď... Pamätajte si, ako ktorá zombia vyzerala, aby sme vedeli, či tie ďalšie sú iné. Mozog. Výborne. Výborne, to bolo... To sme mali šťastie, že to... Viete, treba, není ľahké identifikovať, hej, že kto je kto, ale to je ťažká veda. No, prídu ešte z iného smeru, ale to už necháme tak. Takže je tam... Viete, na filmy sa môžete pozerať aj iným spôsobom. Zaujímavé je spočítať, koľko z tých zombí tam práve vtedy je. To není jednoduché a v skutočnosti experimentálne vedy majú takéto problémy, že nie je často ľahké spočítať veci, ktoré... To vyzerá ľahko, hej, ale... Nie je to jednoduché. Hlavne, keď sa hýbu. Tomu sa inak venuje veľa ľudí práve na matfize. Hej, sú ďalšia vec, čo dá. No, ale poďme k dátam rovno. Tak čo sa podarilo tým dvom autorom nájsť? Takže tu je zhruba graf, ako prebieha teda populácia ľudí. Oni našli nejaké dátové body, z toho zistili, že ako to vyzerá, dosadili do toho modelu, zistili, že takto bude vyzerať počet zombí, takto bude vyzerať počet ľudí v tom čase, nevyzerá to dobre. Odhadovali jeden z parametrov, koľko ľudí bolo na začiatku. To znamená, že koľko ľudí bolo vôbec pracovalo na tom filme. Zistil, že asi 180 v tomto prípade. Tu na vidno, toto je úspešnosť, to je alfa, to je úspešnosť tých ľudí v súboroch so zombiami. No a všimnite si, že boli tam aj veľmi úspešní jedinci. To je ten Chuck Norris, ktorí mali vysoký, to boli obdobia, keď mali vysokú úspešnosť, ale bohužiaľ väčšina ľudí mala úspešnosť menšiu ako jedna. No, to je také. A stredná hodnota, tu si ukážeme za chvíľku, bola, to znamená priemer týchto hodnot bol nie až taký vysoký, to je vrchol toho zeleného, čiže menej ako jedna. To nie je dobre. No, to není dobre. Neboli ľudia moc zdatní. Tí to zachraňovali, ale nie až tak. No a potom sa pozerali na zombie, aké mali úspešnosť a všimnite si, že zombie tam mali tiež nejakých okolo tej trojky a nie až tak veľa. Tu moja manželka vyslovila hypotézu, že to môže byť ten, čo zomrel. Že ak sa stal zombiou, tak jeho úspešnosť zostala vysoká. Že môže ísť o tú istú osobu, ale nevieme. Hej, nevidel som, to by bolo treba pozrieť viac tie dáta. Áno? V každom prípade, tu sa ukazuje, že zombie, dôležité, že tá väčšina tých zombií je úspešnejšia ako jedna. To je zle. Hej? To nie je vôbec dobré. No ale pozerali sa aj na iný film, to bol ten film, čo sme pozerali, a to je nejaká chyba, v skutočnosti to je rovno prebraté z toho článku, to je zelená, by nemala ísť až úplne hore. V každom prípade, takto ide počet zombí a takto ide počet ľudí. A v tom druhom filme to vyzerá takto. Všimnite si, že tie čísla sú oveľa menšie. To znamená, že v tom prvom filme, v tom pôvodnom, klasickom zo 68. tá bola vysoká úspešnosť zabíjania. V tomto filme, Shaun of the Dead, to nie je tak. Máme veľké skupiny ľudí a nedarí sa tým ľuďom, ani tým zombiám, až tak efektívne zabíjať. Áno, to znamená, tu nás sú nejaké celkom úspešné relatívne zombie, tiež máme tých úspešných hlavných hrdinov, ale v celku sú tie čísla slabé. Málo trénovali alebo niečo. Proste je možné, že vo Veľkej Británii bola inak prebiehala tá zombie infekcia ako v USA. Je to možné, áno, že má iné vlastnosti. To sa môže stať. To my z pozerania filmu nevidíme hneď, ale tie dáta to jasne ukazujú. No a napokon tie dáta teda vyzerajú, že počet tých ľudí v tom anglickom filme bol teda oveľ zvyšší. Tu bola tá úspešnosť ľudí 0,9 priemerná, ako keby priemerná úspešnosť tých ľudí tu bola 0,49, ale priemerné úspešnosti zombií boli vyššie. Takže zle. Nemajú šancu. Nemajú tí ľudia, ak sa nestane niečo, čo nie je v tom modeli, to môže byť, čo sa vždy na konci toho filmu stane, tomu sa ešte dostaneme, tak nemajú tí ľudia šancu. Áno, prehrajú. To je jedno, že tam proste ten jeden hrdina nedokáže vychýliť tú veľkú skupinu ľudí. Takto to v skutočnosti funguje aj v realite. Tiež možno vy rozmýšľate inak ako väčšina občanov Slovenska. Takže porovnávali to napríklad s chrípkou v Argentíne, kde sa dá použiť podobný model, áno. Ten istý model takmer, tam je nejaký rozdiel, to si povieme aký za chvíľku. A pozerali, a vidíte, že tie parametre, že tam jednak oveľa viac ľudí, ktorých sa to týka, ale a tie parametre, úspešnosť, ako keď sa stretnú chorí so zdravím, keď máte chrípku,
tak nie je až taká veľká šanca nakazenia, ako že vás zabije zombia. To je väčšia šanca, áno? Čiže chrípka je menej útočná. Tie čísla sú menšie, ale zároveň, ako keby ten parameter beta má tiež tá chrípka, ona nejakým spôsobom zabíja, ale to, tam je trochu inak, tá beta má trochu inú interpretáciu, takže vtedy by som nič nehovoril, ale tiež je beta väčšia ako alfa, čiže nie je dobré. No, ale tá chrípka sa riadi inými zákonmi trošku, takže tam máme väčšiu šancu na šťastie. No ale tu o ten koniec filmu ide. No a čo sa stane na konci? Zvyčajne príde armáda. To je veľmi dôležité, že armáda musí prísť vyriešiť tieto veci. Čo teda v našom stredoeurópskom priestore zvyčajne armáda nikdy nič nerieši. Takže nevieme presne, že či aj na nás sa vzťahuje, či je prenositeľná tento výskum aj na našu oblasť. V každom prípade sa ukazuje, že tie filmy sú naozaj napísané dobre. A teraz o čo ide? Ide o to, že kedy sa stane ten útok armády, na tom záleží. Keby armáda došla na začiatku, zabila všetky zombie, čo tam sú, hneď by bolo po filme, nebolo by čo pozerať. To je krátky film. V každom prípade, keby došla neskôr tá armáda, mohlo by byť zle. Takže oni sa pozerali vzhľadom na tie dáta, že čo by sa stalo, keby zvýšila sa úspešnosť ľudí vďaka tej armáde 10-násobne na konci, ako by prebiehal ten vývoj. Takže pozerali sa na skorý zásah armády, to je tuna, po 30, zhruba vtedy, keď sme videli v tom bufete, čiže v tom bare. Čo by sa stalo v tom filme, keby došla vtedy armáda, a oni tam dojdú vtedy, a pozrite sa, zastabilizujú počet ľudí a zabijú všetky zombie a vyhrajú. Stačí im 10-násobne zvýšiť efektivitu v súbojoch. To je výborné. To je výborné, zombie nemajú armádu, to je našťastie zatiaľ. No, ale čo keby o 10 hodín neskôr prišli? Priatelia, o 10 hodín neskôr už by nič nepomohlo. Ľudia by už zomreli, zombie by trošku klesli, nevieme inak, čo tá zásadná armáda tam je. Nič by sa nestalo. To znamená, že ten film bol napísaný dobre. No? Že neurobili blbosť, povedali v správnom čase armádu poslali a zachránili. No? To my sme zistili, to treba nejaké diferenciálne. Rovni sa na to, ale to je jednoduché. No? Takže toto je taký výskum toho typu, kedy má byť zachrána armáda. No, ale aj tento článok ešte ako keby nepokrýva úplne všetky aspekty toho a chceme sa pozrieť na to ešte lepšie, že čo tam je. Toto je súčasný výskum, ktorý vyšiel v prestížnom časopise Physical Review E v roku 2015, Physical Review E, a jeden z najlepších matematikov, ktorého pozná takých fyzikálnych matematikov, sa tomu venoval, James Setna a jeho teraz spolupracovníci z Cornellovej univerzity. No a napísali teda článok, ktorý sa volá, vidíte, že štatistická mechanika zombie, a pozerali sa presne na ten model, tu na tých ľudí premenujeme na S, ako že zraniteľný, to je z anglického slova s, ja to neviem vysloviť, takže ani nepoviem. V každom prípade je to zo slova začínajúceho na S. Takže všetky L-ka sa zmenia na S-ka, a inak to zostáva rovnaké. A tu na vyzerá, tu je tá infekcia tou chrípkou. A čím sa líši chrípka od zombie? Nie veľmi. Samozrejme, že keď sa stanete nakazený chrípkou, tak nie ste zombie. Infikovaní, áno. A R sú tí mŕtvi, to je ako removed, že sú už von zo systému. No ale chrípka má jednu výhodu. A tá výhoda je, že na to, aby ste sa vy vyliečili, nepotrebujete poraziť chorého. No? To je dobrá vec, že? To znamená, že... Alebo prehrať s chorým, hej, ako neporaziť, prehrať. Je zombia, aby sa stala zomrela, aby sa bola do tej skupiny R prešla, tak musí prehrať s človekom. No, našťastie máme lieky a vlastnú imunitu a takéto sú prostosti. No a vďaka tomu sa nám darí liečiť z infikovaných na tých vyliečených, to je R, ktorí už nie sú, ako nemôžu ochorieť, iba na základe toho rejtu iba alfa krát I. Čiže tá rýchlosť nezávisí od počtu tých ľudí, tých zdravých. Toto je veľký rozdiel, áno? Toto je veľký rozdiel a vďaka tomu tie infekcie prebiehajú inak. No a teraz tu je také porovnanie, teda urobme to porovnanie. Tmavými čiarami je infekcia zombiami a svetlými čiarami je infekcia tou chrípkou. Trebárs. To znamená, že začneme z rovnaké parametre zvolíme. Hej, tie parametre zvolíme rovnako. To nie je jasné, ako tú alfu, ako tie druhé parametre zvoliť rovnako, ale dá sa to. No a teraz vidíte, že kým ľudia v zombie infekcii všetci vyhynú, tak v tej infekcii sa ustalia na nejakej hodnote. Kým zombie vyhrajú, a napokon ich bude dosť veľa, napokon tie infekcie zvyčajne sami vykapú. A? Samozrejme, to sú len infekcie, ktoré zodpovedajú tomuto. To znamená, že sa sami liečite a to je tiež pre nejaké parametre. Hej? Čiže ten obrázok neberte tak, že každá infekcia. Sú infekcie, ktoré by mohli byť
vysoká nákazlivosť, je možné, že táto vec napokon vyskočí aj hore. Hej, ale toto je nejaký štandardná vec a to sú mŕtvi. Hej, vidíme, že alebo mŕtvi, teda to sú mŕtvi, alebo tí vyliečení. Hej, to je v jednom alebo druhom prípade. No, čiže vidíte ten rozdiel. Ten rozdiel je, že infekcie predsa len nie sú na tom až tak zle. Ak budeme správne postupovať. Robilo sa inak veľa výskumu, že čo sa stane, keď dáte do karantény ľudí. Hej, matematici sa tomu venovali, koľkých musíte dať do karantény. Ukazuje sa, že najlepšie dávať do karantény tých, čo sú čerstvé zombie. Ako staršie zombie, že čerstvé zombie sú dôležitejšie. No ale najväčší problém je, že neviete povedať, že čerstvú zombiu a dlhšiu zombiu. Viete, to nie je jednoduché. No ale toto má dôležitosť pri chrípke, je to dôležité, že čerstvo nakazených treba karanténovať a nie tých, ktorí sú už dlhšie a podobne. Čiže toto má obrovský význam výskum tohto typu pri štúdiu napríklad epidemických chorôb, epidemických ochorení. Veľmi podobný, vyzerá to veľmi podobne. No, lenže toto není všetko. Čiže vidíte, že aj títo autori, oni stále nič iné nehovoria, lenže keď tá naša alfa je menšia ako tá beta tých zombí, tak nemáme šancu. Ale nie je to tak. Chuck Norris. Nezabúdajte. Chuck Norris vždy víťazí. A ukazuje sa, že je to pravda. Takže existuje niečo, viete, že veci sa nemusia hýbať iba ako keby deterministicky, nemusia byť určené. To auto, a speciálne automatizované auto, sa hýbe jednou rýchlosťou a ide jednou rýchlosťou a hotovo. Lenže napríklad molekulárne motory, ktoré máte v bunkách a prenášajú materiál v rámci vašej bunky z jednej časti bunky na druhú časť, tie veci postupujú veľmi podobne ako tie zombie. Idú teraz, hýbu sa všelijak, niekedy sa vrátia naspäť, nie často, alebo zostanú na mieste a postupujú. V skutočnosti ich zmena pohybu je náhodná do istej miery. S nejakou pravdepodobnosťou zostávajú na mieste a s nejakou pravdepodobnosťou posúvajú ďalej. Všimnite si, že som tam dal 2V, aby ten priemer tej pravdepodobnosti bol presne väčší. V priemere oni sa hýbu tak, jak to auto. Ale iba v priemere. V skutočnosti oni môžu chvíľku rýchlejšie, chvíľku pomalšie. To znamená, že veľa vecí v vašom živote môžete rozmýšľať, čo všetko sa deje stochasticky. V skutočnosti takmer všetko. Áno? Sa deje stochasticky. Napríklad aj auto sa vám môže pokaziť, hej, tak to tam neuvažujeme. No, takže čo sa stane, keď my sa pozrieme na tie súboje, že to není jasné, že vždy to tak je, hej? Že to môže dopadnúť rôzne. Čo sa stane? No, a tak sa pozreli na to a tu nás sú tie veci, ako to je urobená stochastická verzia toho modelu, to není úplne jednoduché, ale dá sa to urobiť. A vidíte, že keď toto je nejaká, viete, každá realizácia bude iná, lebo teraz to závisí od nejakých náhodných vecí. Čiže nejaká typická náhodná realizácia bude vyzerať podobne, už vidíte, že tie veci nie sú také hladké a vidíte, že to nie, ale stále to vyzerá zle s tými ľuďmi, hej, to sú tí tmaví. A zase máme tými svetlými tie infekcie, čiže môžete to porovnať a vidíte, že sa moc veľmi nezmenilo. No, ale toto je len jedna realizácia. Keď máte stochastický model, tak sa vám môže stať, že začíname z jednej zombie. Že tú jednu zombiu na začiatku niekto zabije. Koniec. A máte šancu zabiť tú prvú zombiu, lebo tam je nejaká šanca, obmienete šancu vyhrať, ona má šancu vyhrať. Takisto, keď máte dve zombie, môžete obidve zabiť. No? Čiže je šanca, nenulová šanca, že zabijete všetky zombie. To znamená, že tieto stochastické, aj keď takto vyzerá typicky, ako to vyzerá, tá typický priebeh, v skutočnosti je šanca, že zabijete všetky zombie. Aká je veľká, to si ukážeme. Ale zatiaľ sa pozrieme, že aká je, čo keď ich nezabijeme. Ako bude vyzerať počet zombie na konci, keď sme začali s 200. No a vidíte, že aj tá distribúcia, toto je samá distribúcia počtu zombí je rôzna. Hej, na konci môže byť 100 zombí, ale na konci môže byť aj 50 zombí. Ale môže byť aj 0 zombí, to tu není nakreslené. To je presne to, tá časť, ktorú tu nemám nakreslenú, ale to je tá časť, ktorú môžete zabiť. Toto sú už len tie, keď zombie vyhrajú. Čiže aj keď zombie vyhrajú, tak nie je jasné, koľko ich je. Zaujímavé, že sa vytvoria takýto peknú krivku, áno? To je zaujímavé a dá sa to dokázať. Toto je pomerne jednoduchá vec. To sa venuje iná matematika zase. Zaujímavá matematika, nie celkom jednoduchá. No a tu je to, tá naša šanca, tu porovnávame našu šancu vyhrať v súboji, teda v skutočnosti prehrať v súboji. No? Že keď máme šancu, že prehráme súboj vždy, to znamená, že jedna, keď je naša šanca zanedbateľná vzhľadom na betu, keď je alfa malá, si predstavte, že to je, povedme, to je 1 lomeno 1 plus 0,1, no? Tak toto bude veľmi blízko jednotky. To znamená, že keď je naša šanca malá na víťazstvo, tak vtedy je naša šanca na to, že vyhynieme veľmi veľká jednotka. Áno, takmer jedna.
Na druhej strane, keď máme veľkú šancu my zvíťaziť, tak vtedy sa ukazuje, že aj v tých stochastických modeloch my napokon zhruba presne v tomto pomere máme šancu, že prežijeme. Samozrejme, že čím máme aj väčšiu, máme ste nejakú šancu prežiť, ale prežije len málo ľudí, alebo veľa ľudí zomrie, hej, počas toho filmu. To sa stane. Takže takto to vyzerá a toto už je nejaká stochastická matematika, kde do toho vstupuje pravdepodobnosť a štatistika a rôzne aparát tohto typu. No ale ešte sme zabudli na jednu dôležitú vec. Totiž tie zombie, celé všetky tieto modely predpokladali, že zombie sú rovnomerne rozložené všade. To znamená, že my sme operovali s pojmom hustota zombie a hustota ľudí a podobne. Viete, ale ľudia sú povedzme iba niekde, zombie sú iba niekde, zombie sa tam musia presunúť. Pamätajte si 30 cm za minútu. To všetko musíte, tieto parametre musíte nejak vložiť do systému. Takže musíme sa pozrieť na to, čo sa stane, keď sa zombie začnú hýbať a sú nerovnomerne rozdelené. Aj tí ľudia. Čo sa stane vtedy? No a tak urobíme taký prvý nástrel, nejaký jednoduchý model. Ten jednoduchý model, že umiestníme do štvorcovej siete, do pomerne veľkej štvorcovej siete, zombie ľudí, alebo už teda mŕtvoly. A na každom mieste môže byť len zombie a človek, alebo mŕtvoľa, nič iné. A budeme s nejakou pravdepodobnosťou, keď máme suseda, zombia a človeka, s nejakou šancou zabijeme zombiu. Keď máme suseda, zombia a človeka s nejakou pravdepodobnosťou, toho človeka zmeníme na zombiu. A na to, toto budeme robiť. A teraz, toto tiež modeluje nejakú... Samozrejme, to už nezapodá tým filmom, oni nie sú v pravouhlej mriežke. To by nikto nepozeral taký film, prosím vás. Možno by to bolo zaujímavé, niekto by mohol skúsiť natočiť experimentálny film, ale nie je jasné, že koľko ľudí by šlo do kina. No, v každom prípade sa pozrieme na to, ako to vyzerá. No, a teraz, keď je nezabudnite tu P, hovorí o tom, aká je naša šanca zabiť zombiu. Keď je naša šanca malá, P, tak to dopadne takto. Ten svet bol predtým biely a červené sú buď zombie alebo mŕtvi. To je zlé. Áno, toto nie je dobre. Hej, to znamená, že ani v tomto modeli, keby sme to rozdelili proste nekonečnú mriežku alebo po celom svete, tak toto by nedopadlo dobre. Keď je naša šanca ale blízko jedna, tak čo sa ukazuje, že jak prebieha tá infekcia alebo tam to šírenie tých zombí, tak oni vytvoria len tak na niektorých náhodných miestach, vytvoria napríklad v púšti v Austrálii alebo tu na niekde, vytvoria iba taký nejaký oblak zombie a mŕtvoly a inde vlastne ľudia v princípe zabijú. Tam sa ešte nejaký mŕtvy, tých nekreslím, ale to iba dočasné. V skutočnosti časom oni napokon tie zombie všetky zabijú. To znamená, že keď máme šancu P blízku jednej, tak to dopadne dobre. No a teraz niekde medzi tou 0 a 1 musí byť niečo zaujímavé. Niekde musí byť špeciálne. No a toto je vo fyzike veľmi študovaný problém, tomu sa vie, že kritický fenomén, a tam nastane tzv. Fázová premena. A práve v tom momente, keď sa dotknete toho parametru presne na úrovni fázovej premeny, tak tam sa dejú zaujímavé veci. Ten fázový, pre tento problém so zombiami, tá konštanta je zhruba 0,43734, to bude nejaké reálne číslo, hej, to bude mať nekonečný rozvoj. A vtedy sa dejú nasledujúce veci. Tí ľudia a zombie sú v rovnováhe. To číslo není zhruba polovica, lebo zombie majú istú nevýhodu, lebo zomierajú kvôli tomu, že zomierajú. Hej? Alebo niekto má nejakú nevýhodu. Je tam asymetria. Ľudia sa menia na zombie, čiže vlastne majú výhodu zombie, lebo v súboji sa človek mení na zombiu, kým zombia prechádza na mŕtvého. Čiže zombie majú výhodu, preto to číslo je menej ako polovica. A vtedy nastáva nasledujúca vec. Oni vytvárajú takú nejakú štruktúru náhodnú, ktorá je v rovnováhe lokálne. A napokon ale všetci tam zomrú. A potom, keby ste sa pozreli na toto z nejakej väčšej škále, tak všetko ten obrázok bude vyzerať znovu rovnako. Tam nastáva niečo ako fraktál. Dá sa spočítať aj fraktálna dimenzia tohto zombie fraktálu. A rôzne iné veci. Čiže ako veľa z toho, čo študujete na matfize, sa dá okamžite aplikovať na tento problém. A dajú sa počítať rôzne vlastnosti, čo sa deje pri tejto fázovej premene. No a napokon, samozrejme, celá tá Zem vymrie. Hej, všetci zomrú, lebo na nekonečnej škále by ste mohli ísť ďalej a ďalej na väčšie škály, ale Zem je konečná. To znamená, že aj pri tejto kritickej hodnote tí ľudia napokon prehrajú. Ale keď už máte trošku lepší tí ľudí, väčšiu šancu, tak už zase vyhrajú, ale prežije ich málo. Čiže ale toto bol taký jednoduchý model. A teraz sa pozrieme na úplne reálny model a pozrieme sa na to, ako by vyzeralo epidémia zombie v USA. Ja si pozerám čas, že koľko toho mám ešte. No a teraz zombie v USA. Takže čo títo autori urobili? Oni urobili naozaj poriadnu štúdiu.
rozdelili USA na štvorce veľkosti 3 kilometre, zo stranou 3 kilometre, a v každej zistili, koľko žije ľudí. No, to spočítali z nejakého sčítania ľudu. Rozdelili takto 307 miliónov ľudí. V skutočnosti ich bolo len 306 miliónov a 1 milión museli pridať do oblasti, kde nikto nebol. Lebo chceli sa vyhnúť oblastiam, kde aby tie zombie mohli prestať, alebo keď tam nikto není, tak tie zombie teda neprejdu. To by bolo zlé, hej, v skutočnosti. Takže chceli to urobiť tak, aby mali nejakú šancu. Takže pridali do každého, dali aspoň jedného človeka, v každom tom štvorci, tie biele miesta sú, kde nemali tie čísla, tie museli nejak dopočítať. No a toto je zhruba hustota toho zaúdnenia. Tie zelené miesta sú vysoké zaúdnenia. A tie, nie, to je asi geografia. Nie, toto je počet zombí, samozrejme. No a takže, ok, nie, to je možno nadmorská výška, teraz keď na tým rozmýšľam. No neviem, čo je na tomto grafe, bohužiaľ. No, v každom prípade pozerali na to, ako by vyzerala infekcia zombí v USA, keď rozmiestnili náhodne do každého miliónu ľudí jednu zombiu. A tým zombiám povolujú aj pohyb. Tie zombie sa hýbu s tou rýchlosťou. Hej. Mali tam, nechali tie veci prázdne, tak tie prázdne zaplnili jedným človekom, ale to len z nejakého dôvodu, aby im to bežalo. Ale tie zombie sa môžu aj hýbať tu na. Môžu sa hýbať tou rýchlosťou tých 11 hodín za 3 kilometre. To znamená, že oni môžu prejsť ten štvorec. V skutočnosti sa dá ľahko spočítať, že na to, aby mala zombia väčšiu šancu prejsť tým štvorcom, tie 3 kilometre, predtým, ako zabije niekoho, alebo stretne niekoho, zmeť nejakého človeka, tak musíte mať populáciu asi 100 ľudí. Zhruba 11 ľudí na štvorcový kilometer. To znamená, že keď máte hustotu 11 ľudí na štvorcový kilometer, tak vtedy tá zombia má rovnakú šancu, že iba prejde tým štvorcom a že tam niekoho zabije. No? To len tak, aby ste mali predstavu, aké je to rýchle. 11 na štvorcový kilometer v tých filmoch vyzerá dobre. To znamená, že to zodpovedá zhruba tomu. No, v každom prípade to nevyzerá dobre s tými USA. Hej? To znamená, že keby ste mali len na začiatku 307 zombí, čo je dosť málo, náhodne rozmiestnených, tak tá populácia ľudí ide rýchlo dole a vidíme, že už po 40 dňoch, možno už po 28 dňoch máte už iba 500 000, kým zombie sa už tu na mŕtvi už nepribúdajú, po tých 40 dňoch už mŕtvi pribúdajú veľmi pomaly a zombie sa taktiež ustália. To znamená, že prvých asi 20-28 dní, prvé 3 až 4 týždne, vtedy musí byť intervencia. Keby sme vedeli, keby náhodou to prišlo, áno, tak v USA musia vedieť, toto oni majú v tých knižkách, viete, tie, akože, čo sa stane, keď? Tak oni to rýchlo prezident nalistuje, zistí 20 dní a musia vedieť, že do 20 dní to musia vykynožiť, lebo majú problém. No. Samozrejme, toto vychádzalo s tým, že bol iba 307 zombí, záleží, že Boh vie, koľko ich môže byť. No, a tu na je pohľad na to, ako to prebiehalo, keď mali teda tie zombie. No a teraz tu na to je 8 obrázkov. Toto sú USA na začiatku, modrí sú ľudia. A vidíte, čierne tam nežijú, hej, tam je ich málo. A modré sú vysoké populácie, zelené sú mŕtvi a červené sú zombie. No a tu na vidno, že na začiatku po druhom dni už máme pomerne dosť mŕtvych tu na nás, hlavne New England, tam sú, to je veľmi demokratická časť USA, tam majú nejaké problémy. A v Kalifornii niečo, a dole na Floride. Po prvom týždni už je tých ohnísk trochu viac, vidíme, že tu je veľa mŕtvych. Čo je zaujímavé pozorovanie, je, že kým na východnom pobreží je to hlavne, že tu sú mŕtvi. Áno, tu je veľa, veľa mŕtvych. V Kalifornii není veľa mŕtvych, ale veľa zombí. To je zaujímavé, tam sa ľudia menia priamo na zombie. Tam proste sa neumiera. Tam je to tak, toto potvrdzuje tento výstup. Naozaj toto je silno červené. Keby ste videli lepšie tie farby, tak toto je silno červené. Kým tu na tie, vidíte tie červené ohniska. Pozrite sa tu na Kalifornia, Texas. Priatelia, tam je to zlé, hej. To znamená, že po 4 mesiacoch by to už vyzeralo takto, tam by už veľa ľudí nezostalo. To sme videli na tom predchádzajúcom grafe. 4 mesiace, to je asi 120 dní. To už je tu na, to už tých ľudí není veľa a zombie sú ustálené. To znamená, že z tohto by ste vedeli aj napríklad usúdiť, že kde by ste chceli bývať. Hej? Že kde to je to riziko menšie. Kým na začiatku je najhoršie bývať vo veľkých mestách, časom sa ukazuje, že najhoršie je to medzi veľkými mestami. Keď kúvam napríklad medzi tam na východnom pobreží niekde v Pensylvánii, môžu prísť ľudia aj z New Yorku, tá zombie, aj z Washingtonu a z Baltimoru, viete, aj z Filadelfie. To sú veľa smerov, hej? Veľa smerov, odkiaľ môžu prísť zombie, tam to není. A zaujímavé, práve tam utekajú tí hrdinovia, čo je teda hlúposť. Áno, mali by utekať niekde do Montany.
to sa ukazuje ako o mnoho rozumnejšie, alebo proste do Kanady, to je tiež dobré. Takže, no, teraz, keby sme sa chceli pozrieť iba špecificky na nejaké veľmi jednoduché, toto vzniklo jednou zombiou v New Yorku, a takto vyzerá ten stochastický model, takto vyzerá, čo sa stane po 28 dňoch, keď sme začali s jednou zombiou v New Yorku. Všimte si, tu na je Washington, a z Washingtonu a z Baltimoreu ide taká obrovská skupina. Tu ide jedna z Filadelfie, toto je New York, a tu na je ešte taký, ešte nad New Yorkom kúsok ešte. Takže tu na to sú tie červené prúžky, čo tam vznikajú. Zvyšok je pomerne zelený, tam sú iba mŕtvi. Áno, tam není veľa zombí, ale tam sú mŕtvi. A zombie tam prechádzajú. Ale všimte si, že tu na v Buffale napríklad, tam to nedostane. Čiže z Buffalo je dobre 4 týždne bezpečné. No, keby náhodou niekto išiel na Niagarské vodopády, pohoda, mesiac, máte čas. Dobre, čiže to vyzerá dobre. Na internete môžete nájsť online mapy, kde si môžete kliknúť, kde chcete umiestniť zombiu a vidíte, ako to postupuje. Ano, aby ste to mohli, je to iba na USA, čiže keď máte záujem. No, a toto sú zase nejaké mapy toho, že keby sme začali s náhodne umiestnenou zombiou v USA po 7 dňoch, kde bude, koľko tých, kde máte šancu na prežitie a podobne. No a ukazuje to z tejto mapy, zase môžete si sami usúdiť, že kde by sa hodilo žiť. Hej, toto by mali proste ľuďom ukazovať v škole, že nie je jedno, kde bývate. Nie je to jedno. Hej. Viete, jeden deň sú to zombie, iný deň to môže byť infekcia iPhone-ov. Viete, to môže byť čokoľvek. Ide o to sa jej vyhnúť. No a na záver si teda ešte povieme, že na čo toto všetko je dobré. Hej, zombie už máme pomerne preštudované, to sa celkom, akože ten výskum je kvalitný a preštudovaný, množstvo článkov, dokonca z rôznych vied. Hej, to nie je, že len matematici sa tomu venujú, proste rôzne vedy. No a je to dôležité, že podobné modely sa dajú používať na takmer čokoľvek. Jedna vec, že môžete študovať pre infekcie, hej, to sme si ukázali, že vlastne infekcie prebiehajú podobne, a ukazuje sa, že tie modely sú dosť dobré. Jeden z taký najmodernejší model, ktorý sa používa v infekciách, je, že na západnom pobreží USA v Oregone je mesto Portland, to je veľké mesto, to má niekoľko miliónov obyvateľov. Existuje počítačový model toho mesta. Čo tým myslím, že celé to mesto je vložené vrátane polohy budov, ciest v počítači. Každá osoba, ktorá žije v tom meste, má svoju počítačovú model, svoj, a každý človek je naprogramovaný podľa toho, čo z nejakých štatistických dotazníkov vedia. To znamená, že ľudia chodia do škôlky s deťmi, potom idú do práce. Toto im beží. Oni modelujú to mesto, ako naozaj žije. Hej, stávajú sa im veci a podobne. A oni potom do toho vložia nejakých chorých a zistia, ako sa šíria infekcie. Hej? A toto študujú veľmi ťažkým, silným matematickým modelom. Čiže to je dosť už ťažké na výpočtovú silu, to už musíte rozmýšľať, ako to robiť a podobne. Čiže ten výskum je oveľa ďalej ako tie tri diferenciálne rovnice, to je tak 100 rokov dozadu takmer, ale je to podobné. Ale študujú sa napríklad toto, tu nás sú ľudské bunky, ktoré sa môžu hýbať, vnútri máte nejaké ďalšie veci, toto je veľmi zjednodušený pohľad. Totiž rovnako ako tieto zombie a ľudia interagujú s porou chemické molekuly vo vašich bunkách. Každá bunka, ktorú máte, je chemickým počítačom, v ktorom je veľmi veľa vecí a oni takto do seba narážajú, zabíjajú sa a podobne. Aj tam sú nejaké zombie bunky, aj zombie bunky môžete mať dokonca. A môžete mať, rakovina funguje veľmi podobne mimochodom a rôzne iné proste ochorenia alebo a podobne. Čiže to sa dá robiť veľmi podobne. Môžete študovať napríklad správanie v ekológii, správanie vtákov a podobne. To sú už trochu komplikovanejšie modely často, ale môžete robiť podobne. A rovnako tak môžete modelovať aj vás. Môžete sa pozrieť rovnakým spôsobom, sa môžete pozrieť, ako sa napríklad šíri myšlienka neofašizmu. No. To je podobne, hej, máte tie zombie a máte zdravých ľudí a môžete sa rozprávať o neofašizme a tiež to môže skončiť tým, že jeden presvedčí druhého, áno? A môže to skončiť aj smrťou, že to nie. Hej, to nie, ale to je podobné, áno? Tá vec je veľmi podobná a funguje na rovnakých princípoch. Čiže je len na vás, aké alfy a bety máte. To je čo si vyberáte. Dobre, všetko.